vám príbeh, ako som sa stretol s Rastom Paulínim. Nejak pred asi 2 dňami dával storku, že bude otváračka Decathlonu v Trnave a ja som sa rozhodol, že keď už tam budem, ja inak keď chcete ma podporiť ešte trošku viac, tak som si založil Instagram, neviem, pred 3 dňami. Rasto _ Paulíny, tu máte vysvetené. A tam som robil, že začal som deň 1 a videl som, že Rasto Paulíny vydal like, takže srdiečko. Tak som si povedal, že budem ešte pokračovať, keď môj obľúbený influencer ma podporuje tak. No a urobil som deň 2, piatok a deň 3 som už robil ten istý deň a prebiehalo to tak. Poviem vám, v tom Decathlone tam napríklad som bol éteri Trnavského rádia, čo je akože nikdy som nebol éteri Trnavského rádia, normálne som hovoril do mikrofónu, čo bolo dosť zaujímavé. No a potom sme tam boli so spolužiakom, som tam bol a potom sa mi zdá, že to bolo, že som ho zastavil, že ja robím na teba fanpage a že on povedal, že to si ty, lebo akože on ma poznal, lebo akože influenceri, ktorí akože mi dajú srdiečko, tak akože potom keď stretnú človeka toho, ktorý robí ten fanpage, tak to je jasné, že akože že počkaj, vlastne to si ty a úplne sa teším, že akože vidím mňa, že akože fanúšika, no. A potom som videl, že robí takú hru, že do 40 sekúnd, keď nakúpiš nad 40 eur do 50 eur, tak máš zadarmo ten nákup do Decathlonu a plus ešte 10 eurová poukážka na nákup v Decathlone. No a ja som si povedal, že pôjdem na to. A no akože bral som random veci, no akože mal som si tu premyslieť, že cenu, že maximálne 44 eur, aby som si dal, že aby som to nepresiahol, lebo keď to presiahnem a kúpim ešte, neviem, asi 20 eurovú blbosť, tak mi ten rozpočet presiahne a no akože ja som to troška presiahol a no trošku, ja som si myslel, že to je akože 100 eur limit, ale to bolo 50 eur a ja som kúpil za 87 eur, čo bolo dosť zaujímavé, no akože čo vám poviem ešte, chcem, aby to bolo najdlhšie video, lebo viacerí mi píšu, že prečo sú také krátke videá, no a chcem vám povedať, iba troška bude zostrihané to, ja budem strihať iba troška, aby to bolo čo najviac som hovoril, lebo že vraj som sa dopočul, že vraj sa dá, už dávnejšie, že z YouTube sa dá zarábať a že keď budem mať, teraz mám asi 80 hodín a keď budem mať 4000 hodín, tak keby ste ma chceli podporiť, tak bol by som rád, keby ste si pustili všetky moje videá. Potom keď som už skončil, lebo to bolo nejak hodinu som tam bol iba, tak som išiel na stredko, ja chodím na kopánku stredko, keby ste chceli, môžete chodiť. No a som to povedal kamošom zo stredka, že toto sa mi stalo všetko, tak ich napadlo, že by sme mohli ísť ako stredko, tam, tak keď vidíte toto video, tak čaute. No a takže sme išli a keď sme prišli, som sa pýtal Rastia, že či môžu aj moje kamoši súťažiť, že už súťaže skončili po 16, takže nič z toho sme nemali, ale skoro sme vyhrali 150 € poukážka na Decathlon, ale jedna panička to rýchlejšie stihla. Že ja som to označil Rastia, to, čo som sa s ním stretol, že on má normálne aj moje mikrofóny. Ja mám 2 mikrofóniky, jeden som mu dal. Ja som mu povedal, že ja so spolužiakom sme si to strašne veľa cvičili. A no aby som nebol taký v strese, že čaute ľudia, toto je deň krí, čo píšu 100 000 obrateľov, to keď nepríde za mňou Rasto Paulíny a nejak tak. A urobili sme to tak, že budete to vidieť. No,
že takto spolužiak držal kamoš môj mobil, takto, že čaute ľudia, toto je deň 3, čo píšem 100 000 odberateľov, dokým nepríde za mňou Rastio Paulini a takto toto a ja som povedal, lebo Rastio si myslel, že bude vedľa mňa stať. Ja som povedal, že aby išiel za kameru, aby ako keby to bolo napínavé, no? A poviem vám, Decathlon mi aj napísal, akože komentár, aj toto. A čo je najlepšie, Rastio Paulini repostoval môj reel, potom to dal na svoju storku ako reel, akože storku, a potom to dal ešte do chatu, alebo čo to je, kde sa dá urobiť chat, no, že teraz to je virálnejšie, toto najvirálnejšie lísko, a kedy bolo akože na Instagram mojich účtov, to má na 6000 zhľadnutí, keby toľko to bolo aj na YouTube niekedy, na nejakom dlhšom videu, no, dúfam. Alebo akože ja chcem toto, čo točím video, tak toto bude ako keby aj taká uputavka na Instagram to fanpage Rastio Paulini, lebo keď tam pribudí sa aj toto a bude to mať aj viac zhľadnutí, lebo keď Rastio to dal na storku, takže tí ľudia si určite kúkli aj moje ostatné tie videá a určite aj budúce toto, čo točím. A chcem, aby to bolo čo najdlhšie toto video. Takže takto, toto je priebeh, ako to vyzeralo. A teraz vám ukážem záber tu. Čus! Čaute ľudia, toto je deň 3, čo píšem 100 000 odberateľov, dokým nepríde za mňou Rastio Paulini. Vítajte! Kámo, what's up? Čo tu robíš? Neviem, no. Môžem sa ťa spýtať, ako sa máš? Kámo, super, keď ťa spoznávam konečne, super. A môžem sa ťa spýtať, ako bolo cesto z Ameriky? Kámo, Let a tak. náročné, mám ešte jetlag, ale super. Mega. Ďakujeme. Čau. A ty čo, kámo, venuješ sa teraz videám, alebo jak sa... Ja chvíľku budem mať 10 000 odberateľov. Wow, mega. Sa volám na kanáli, no, a... Dajte odber ľudia. Dobre. Mega, čau.